Dobre, takže čaute ľudia, som Miša, vítam vás v ďalšom videu. Dneska je to zase z hry FIFA 18 zo série Matchday, ktorý pokračuje. Máme tu 5. diel a ideme hrať proti Francúzsku v štvrťfinále. Som pripravený vrhnúť sa do tohto zápasu plnou silou. A ideme, pozrite, krásne červený Antoine Griezmann, no pekne. Tu máme zostavu, stopnite si video, ako chcete vidieť a môžeme ísť ďalej. No, majstrovstvá sa nám schýľujú už ku koncu, ostávajú necelé 2 týždne, alebo dáko tak. A ja si zatiaľ užívam tieto majstrovstvá, mi sa strašne páči, ak sa aj vám páči, hlasujte tu napravo hore. Ako minule tu máme Mohameda Salaha a som zvedavý, kto bude na druhej strane. Zatiaľ Mohamed Salah nedal ani jeden gól a tuto je pán Antoine Griezmann, ktorého dneska vyhodíme spolu s celým Francúzskom. Je tu výkop, štvrťfinále, rozohráva Francúzsko a my môžeme ísť na to. Salah, odtočil sa okolo hráča, vyhráva Hasanovi, Hasan dopredu na Elsaida, ale na toho lopta neprešla. Francúzsko v útoku, Dembele, stále Dembele. Zacentruje, nie, zasekáva si a vychádza mu zatiaľ všetko. Prihrávka pred bránu, ale tam bol dobre postavený egyptský hráč. Trezeguet. Chcel vysunúť Hasana, Hasan obral hráča. Zasekáva si jedného, ale potom ho obral asi vracajúci sa Dembele. Salah. Hodil si to medzi štyroch hráčov, stále Mohamed Salah, ale to je taká čudná strela. Trošku vedľa brány. Matuidi, Kante, Lemar. Stále Lemar, obtočil sa okolo bránieco hráča, center na Griezmana, ale to má El Hadary v pohode. Hasan sa rozbieha po čiare. El Said vracia Hasanovi. Ale toho obral Koščielny, ale to bol... Neviem, či sa pošmykol, alebo čo spravil. A bude to roh pre Egypt. Elsaid centruje, ešte Egypt mohol niečo spraviť, ale Elsaid je zase pri lopte. Ďalší center, ktorý francúzski hráči odvrátili a môže ísť do rýchleho protiútoku. Ale je tu faul, alebo zranenie na 13, to je podľa mňa Matuidi asi. Nie, to je Kante. Áno, je to Kante, neviem čo sa mu stalo. Proste filmuje a bude sa striedať a pôjde po Pogba, ty kokos, jeden lepší ako druhý. Odkopneme loptu, zatlieskame si a môžeme ísť ďalej. Elsaid. Hasan mu beží dopredu. Salah. Pridá už Salah gól. Ešte prihráva strela, je to gól! Zase neviem, kto dal gól, pretože v týchto menách sa nevyznám a pozrieme sa teraz. Tak asi nie, ale... Gól dal Hasan. Hasan dal gól, je to 1-0. Egypt vyhráva s Francúzskom. Pekne Salah zasekol a vrátil Hasanovi do uličky a Hasan po prítičke do brány. Je to gól 1-0 s Francúzskom. Francúzsko sa snaží dať rýchlu odpoveď. Sidibe po čiare, center do vápna, ale obranca pekne vystihol a teraz môže ísť Salah do útoku. Salah si obchádza Dineho, stále Salah a to by mali byť fauly, ale rozhodca nič nepíska. Pozrite sa, už hneď výhoda, iba som sa trošku ťukol do hráča a ešte dostanem aj žltú kartu. Dostanem, jasné, že dostanem. A nie, nedostanem. Stal sa zázrak. On mi nedal kartu, čo? Pogba, strela a pekne Elsaid. Alebo, ako sa volá brankár? Je to Elsaid, hej? Hej. A tu... Čo? A počas, dobre, už som sa zľakol, že penáltu, ale to som zobral loptu, tak nemal by prečo pískať penáltu. Ale máme tu počas a bez zdržiavania ideme ďalej vyhrať tento zápas. Salah. Salah, ja som prihrával skorej, ale Salah mi to dáko nechcel rešpektovať. A Lemar mi ukazuje, že je zranený, ale nič. Hasan. Pekne na Elsaida. Elsaid. Ale neobyšiel cez hráčov Francúzska. Pekne Hamed vystihol prihrávku a môže ísť dopredu. Hamed zasekáva si loptu.
strede je Hasan, ten posúva ďalej, center, ktorý prešiel iba k brankárovi a tento chytá s prehľadom. El Neni otravuje Pogbu, ale Pogba sa okolo neho dokázal obtočiť. Stále Francúzsko, center, ktorý pekne odvrátil Gabr. Center na bližšiu tyči, kde je Griezmann a brankár to zase pekne odvráti. A teraz môže Hegasi vystiel prihrávku a Egypt ide do útoku. Stále Egypt, El Neni, otáča na Salaha. Salah je teraz sám skoro. Salah, stále Salah, umiestnená strela, ktorú vyráža vyššie. Neviem, kto z Francúzska naozaj. A ide Nconci. Viem, že sa to číta Nconci, ale ja ho volám Nconci. Pekný center, ale Francúzi ho odvrátili na aut, ktorý vhadzuje Egypt, takže mám chill. Chill, podal som chill. Takže Trezeguet. Center do 16, tam si naskakoval hráč Egyptu a toto, neviem, či by mali byť fauly, ale... Dobre, aspoň ďalší out Egyptu, to mi vyhovuje. Pekná ulička na Salaha, to je center, ale obrancovia Francúzska ho dokázali odvrátiť. A ďalší out Salah, zakrytý Pogbom. A teraz sa Umtiti rozbieha po čiare, neviem prečo obranca útočí. Griezmann, prízemný center a El Hadary to chytá, dám, že betón vo vápne, aby sa mi lepšie bránilo. Trezeguet. Neobyšiel si Sidibeho, ktorý hneď posúva na Griezmana, ale Griezmann kazí. A Trezeguet môže ísť do útoku, má tam ďalších hráčov. A triafa iba obranc. Egypt bezpečne obranuje. A to bude útočný faul na Francúzsko. Neviem síce ako, ani prečo, ale plne rešpektujem rozhodcové rozhodnutie. Griezmann neprešiel do útoku a teraz... Toto by mal byť zase faul. Umtiti, center do 16, to má v pohode El Hadary, chcem trošku zdržovať čas, pretože je to teraz naozaj už napäté. Hamed, El Shafi, Salah, ale Salah nedokázal prihrať a je tu koniec zápasu, dámy a páni. Egypt postupuje do semifinále. Neviem síce ako ani ako som to spravil, ale gólom Hasana v 40. minúte sme dokázali vyhrať a postupujeme ďalej. Pozrieme si, že či pôjdeme proti Brazílii alebo Belgicku. A je to Belgicko dokázalo poraziť Brazíliu 2-1. Nemecko proti Španielsku, takže veľmi zaujímavý pavúk a my sa vidíme na budúce. Učí sa s vami Mišo, čaute.